Zdravíčko, dámy a páni. Vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli. No a vítam vás u ďalšom pokračovaní tejto hry F1 2016 našej kariéry za Manor Racing. Čaká nás 12. súťažný víkend sezóny, no a možno na veľmi dlhú dobu nás čaká najposlednejšia veľká cena Nemecka na okruhu Hockenheimring. Škoda, že nie na Nürburgringu, ktorý mám o trošku viacej rád než Hockenheimring, ale aj Hockenheimring není na zahodenie. No a uvidíme, čo nás čaká a neminie. Jedno vieme iste, že pre nášho tímového kolegu Pascala Wehrlein je to domáca veľká cena. No a pokiaľ tým, že ja už mám pohodový náskok na čele šampionátu, síce ešte nemám istý titul, ale keďže štartujeme z veľmi dobrých pozíc po kvalifikácii, tak by som prenechal výnimočne víťazstvo svojmu kolegovi, takže by som ho nechal pustiť na prvé miesto a pokúsiť sa ho brániť, čo to pôjde, až do cieľa pretekov. Takže uvidím, dám do toho všetko, snáď to bude šlapať nášmu kolegovi, snáď nebude mať žiadne problémy, no a verme, že sa mu podarí na domácej pôde pred domácimi fanúšikmi vyhrať. No a ako môžete vidieť, čo sa týka šampionátu, tak vedieme šampionát zatiaľ plný počet 275 bodov, tým pádom by som sa vlastne vzdal plného bodového zisku v tejto sezóne, keby som nechal svojho kolegu vyhrať, ale ja si myslím, že k titulu máme dobre nabehnuté, takže myslím si, že by to nemal byť žiadny problém sa vzdať 7 bodov, to ešte nie je až taká strašná tragédia. No a takisto domáci miláčik Nico Rosberg, ktorého takisto čaká domáca veľká cena, tak je momentálne druhý v šampionáte so 104 bodmi. No a práve ja a Rosberg sme jediní dvaja, ktorí sme zatiaľ získali 100 a viac bodov v sezóne. No a náš kolega Pascal Wehrlein je 6. s 88 bodmi a ďalší domáci jazdci Sebastian Vettel 8. a Nico Hülkenberg 13. A tuším už, že žiadny Nemec není v štartovom poli, nie? Takže uvidíme, ako ostatní domáci jazdci dopadnú. Tak, nebudeme to naťahovať, no a poďme pokračovať ďalej v našej kariére. Expert náročnosť samozrejme. No a ide sa do boja. Ide sa do boja. No a dámy a páni, už môžem s istotou povedať, že tu v Nemecku to boli úplne posledné tréningy, ktoré som vôbec počas tejto kariéry v F1 2016 za Manor Racing jazdil, pretože už ako som v predchádzajúcich dvoch videách z tejto série spomínal, že keď prestúpite do nového tímu počas prebiehajúcej kariéry, tak vždycky keď prestúpite do toho nového tímu, tak tam nemáte žiadne body, teda začínate opäť od nuly, teda aj tie body, čo nazbierate ešte zvyšné, kým neprestúpite, tak sa vám neprenesú do nového tímu, ale bohužiaľ začnete opäť od nuly. Tým pádom je úplne zbytočné zbierať body v tréningoch po zvyšok sezóny, keď už nebudeme mať čo upgradeovať, tým pádom už body budeme získavať len za kvalifikácie a preteky. Takže tým pádom už od ďalšej veľkej ceny Belgicka už tréningy až do konca kariéry, do konca tejto druhej sezóny už nebudem jazdiť, tým pádom už jediné, čo budem iba bez vás, akože bez vašej prítomnosti jazdiť, budú kvalifikácie. Takže už po zvyšok sezóny už to bude takýmto spôsobom, že bez tréningov a bez tréningových programov, tým pádom si ušetrím takých 20 až 30 minút času, čo je určite fajn, takže mám z toho veľkú radosť. No a poďme na to, dámy a páni, takže poďme si ako prvé vypočuť voicemail od našej agentky Emmy a poďme zistiť, čo po nás tým chce od pretekov. Druhý a lepšie poraziť Rosberga, Wehrleina a byť 8 v šampionáte, takže úplná klasika. No a ako môžete vidieť, vedieme v rivalite nad Rosbergom 23-7, ale teraz ho čaká domáca veľká cena, kde sa určite bude chcieť vyšvihnúť, tak uvidíme, či trošku zdramatizuje tú rivalitu, my veríme, že nie. No a počas tohto víkendu mixed conditions, ale pršalo nám iba v prvom tréningu, čo ste mohli vidieť aj v závere predchádzajúceho videa, a potom už po zvyšok víkendu vôbec nepršalo a tiež by nemalo pršať ani počas pretekov, malo by byť iba zamračeno, tak uvidíme. No a ako vidíte, dámy a páni, nakoniec ani tesne po tréningoch ešte nestačil počet bodov na to, aby som mohol zakúpiť ten posledný upgrade, ale až po kvalifikácii som dosiahol ten potrebný počet bodov, vyše 1500, aby sme si ten upgrade mohli dovoliť.
Takže je to tu, dámy a páni, náš, ideme si v tejto chvíli zakúpiť náš vôbec posledný upgrade tejto kariéry a bude to posledný 5. level upgrade do šasy, ktorý nám zníži váhu nášho monopostu. Tým pádom nebude to kompletná tá čiarka tej výkonnosti, ale bude niečo za vyše 3 štvrtinou, také 4 petiny tej čiarky budeme mať zaplnené, keď ten upgrade bude hotový do ďalších pretekov, takže poďme si to zakúpiť, dámy a páni. Posledný krát, čo utrácame vývojové bodiky v tejto kariére a je to tam odomknutý achievement, ďakujeme týmu, alebo vďaka týmu. Takže paráda. Ten achievement je za to, keď zakúpite posledný upgrade v danom týme na váš monopost. Takže upgrade bude hotový do nasledujúcej veľkej ceny, takže už sa ho neviem dočkať, no a dúfajme, že bude všetko v poriadku. Tým pádom už nemáme kam investovať, máme 31 bodíkov, ktoré už nám budú úplne na nič až do konca kariéry, takže to už riešiť nemusíme. V pohári konštruktérov vedieme pred Mercedesom o 161 bodov, čo je absolútna pohoda. No a krásny súboj o tretie miesto medzi Williamsom a Ferrari, ktorí majú zhodný počet 176 bodov. No a Saubery, Renaulty a Haasy stále bez bodov v tejto sezóne. No a zatiaľ dominantná sezóna, v podstate už ťaháme celú jednu sezónu od prvej sezóny v Nemecku až teraz po Maďarsko ťaháme krásnu šnúru 21 pódy po sebe, keďže tam nebolo furt iba víťazstvo, bolo tam iba raz to pretrhnutie v Abu Dhabi tým druhým miestom. Takže naozaj niečo neskutočné, celú jednu sezónu ťahať takouto šnúrou. Ale dneska ju asi trošku prelomíme tým opäť druhým miestom, pretože dneska budem chcieť, aby na domácej pôde vyhral náš kolega, tak dúfam, že sa mi to podarí. No a za týmto nás ešte budú čakať posledné dve veľké klasiky v Európe, Belgicko a Taliansko, na ktoré sa nesmierne teším. No a potom tá najťažšia záverečná tretina sezóny, kde budú samé náročné okruhy pre mňa, ale snáď ich nejako zvládneme. Tak dámy a páni, už to nebudem naťahovať, no a poďme na to, poďme na samotnú veľkú cenu Nemecka na Hockenheimringu. Poďme na to. There's nowhere at all I'd rather be today than here at Hockenheim for the German Grand Prix. We have an incredibly competitive field this year, which means we should be in for a treat. And judging by the sea of people filling the grandstands, there's a fair-sized chunk of Germany that agrees with me. We're racing in the Rhine Valley this weekend, the home of many of the sport's finest competitors. The 2.8-mile Hockenheimring requires precision through the technical stadium section and great raw speed down the long, flat-out curve towards the popular overtaking zone of the Turn 6 hairpin. Watch out for a lot of wheel-to-wheel action there today. I'm joined again today by none other than Anthony Davidson. Tell me, Ant, obviously there's a lot of development work that goes on with these cars between the races. You've been both a test driver and a race driver. What differences are there in the way you approach those roles? Interesting question, Crofty. They're two very different mindsets. I mean, when I tested for BAR, we had full in-season testing where per driver, you'd cover up to 15,000 kilometers per season. And in that role, it was more about working for the team, trying to help him improve the car and drive as systematically as you could so that data could be analysed in the most consistent way. When you're lining up on the grid for a race, however, your frame of mind's all about what you can get out of the situation on that day, and the car's the tool to help you achieve what you want. You still want to focus on setup, of course, but it's more about the here and now, getting yourself as far up the field as possible and less about development work for the future. Okay, remember to protect the inside on the run down to turn one. Make yourself as wide as possible, robust but fair. With that then, let's run through the grid order. It's Manor in pole position then, and it's Pascal Wehrlein in P2. Looking down the rest of the grid, we have Bottas, Massa, Lewis Hamilton, and Vettel, Rosberg, Raikkonen, Verstappen, and Carlos Sainz, Kvyat, Ricciardo, Nico Hülkenberg, and Perez, Button, Alonso, Romain Grosjean and Kevin Magnussen, Gutierrez and Palmer, Felipe Nasser and Marcus Ericsson rounds off the grid. Now it's almost time to lights out, so let's go down to the track. Tak dámy a páni, nachádzame sa tesne pred štartom veľkej ceny Nemecka 2000. Neurčito. Keďže už manory by 2017 byť nemali, takže necháme to anonymné číslo 2000 niekoľko. No a čaká nás
jedna z možno posledných veľkých cien Nemecka vôbec, pretože o budúcnosti Nemecka sa nevie ani o Hockenheimringu, ani o Nürburgringu, čo by bola veľká škoda prísť o tieto dve legendárne klasiky. Ale o tom my nerozhodujeme, rozhoduje o tom FIA a Liberty Media, tak uvidíme, že ako sa do budúcna rozhodnú s Nemeckom. Prvá rada pre naše manory, ja z pole position, náš kolega Pascal druhý a za nami obidva Williamsy. A potom domáci miláčik Rosberg až 7, Hulkenberg tuším 13, ak sa nemýlim. Tak uvidíme, že a Vettel tuším 6, tak uvidíme, ako to dopadne. Poďme sa pozrieť na stratégiu, tak počas celých pretekov zamračeno, pršať by nemalo, tak dúfajme. Poďme si natankovať aspoň o tie dve kola paliva navyše, to by snáď malo stačiť. A čo sa týka stratégie, tak musíme povinne štartovať na červených supersoftoch, na ktorých som sa kvalifikoval v top 10 kvalifikácii a potom prezujeme na žlté softy. Tak všetko je pripravené, dúfam, že ste aj vy pripravení, no a ide sa do akcie. Všetko je pripravené, dámy a páni. Červené svetla sa nám v tejto chvíli rozsvecujú. V tejto chvíli zhasli a veľká cena Nemecka je odštartovaná. A teraz chcem helfnúť svojmu kolegovi a Massa tu mal brutálny štart, ani neviem, že kde sa tam zjavil, z ničoho nič. A ja som totálne hrozne prešiel tú prvú zákrutu a Pascal Wehrlein tam súperi s Vettelom o pozíciu číslo 2 a ťukli sa tam medzi sebou a ja sa tu dostávam cez dvoch jazdcov. A teraz Vettel v obklúčení obidvoch našich manorov a obidva sa dostávame ku predu. Massa na prvom mieste a Pascal ma tam skoro zrazil na prejazde najpomalšou zákrutou a Vettel sa dostáva predo mňa na tretiu pozíciu. No ale Massa mal fantastický štart, ten tam tuším z tretieho miesta sa dostal ani neviem ako na prvé miesto. Tak naše manory druhé, tretie miesto, ale je potrebné čo najrychlejšie dohnať Massu, pretože ten si už kvôli týmto súbojom, alebo vďaka pre neho týmto súbojom vytvára neskutočný náskok. Ale čaká nás ešte dlhých ďalších 16 kôl, takže preteky budú veľmi, veľmi dlhé. Teraz ja potrebujem predbehnúť svojho kolegu, pretože ja potrebujem najskôr trošku odlákať Massu. Takže teraz potrebujeme tímovú réžiu v manore. Takže Pascal, Matu, Matthew is faster than you. A zdá sa, že aj ma počul. A prepúšťa mi pozíciu. No a teraz začína naháňačka za Massom, ktorý si vytvoril neskutočný náskok len za prvé kolo. Vďaka tým osobným súbojom. Blížime sa k Massovi, ale ešte ho nechcem predbehovať, chcem si to pošetriť na tú DRS rovinku. A máme povolený systém DRS teraz zo tretieho kola. Toto krátučké DRS-ko nemá až taký vplyv, takže tu radšej ho nebudem zaťažovať. No ale na tejto rovinke to bude obrovský rozdiel. Massa DRS nemá. No a my sa poľahky dostávame cez Massu na prvú pozíciu. No a teraz začína zdržovanie. Ideme teraz zdržovať. Au! A Massa ma tam totálne rozjebal zo zadu. Vôbec som to nečakal. Trošku ma tam ťukol najskôr, to by tak vyzeralo. Pozor, máme žlté vlajky, niečo sa deje. Ja
teraz musím držať masu v šachu, aby nás dobehli Bottas s mojím kolegom čo najrýchlejšie, čo to pôjde. O, a tu som to neprešiel ideálne na jazde na štadión. Jasne. Ďaká za info. Teraz tu musím trošku ísť viacej na plyn, pretože tu budú mať všetci za mnou DRS-ko. No a súboj Williamsov, Bottas útočí na masu. A už je tam aj náš kolega. Bottas, ani neviem, ako sa dostáva dopredu na prvé miesto. Teraz ho tam potrebujem zatvoriť. Súboj medzi nami. Obidva sme vyšli mimo trate a Pascal je prvý. Yes. Tak, úloha splnená. Dostal som svojho kolegu na prvé miesto. No a teraz už iba brániť. Svojho kolegu až do cieľa. Čo to pôjde? A hlavne zdržovať jazdcov za môjim chrbtom a nepúšťať ich dopredu. Takže úloha splnená. Takže trvalo to 4 kola. Chcel som to hneď na štarte vybaviť, keďže som vedel, že Pascal bude štartovať z vnútornej strany, tak tam by sa dostal v pohode predo mňa. Ale to mi nevyšlo, no a tu Bottas bude chcieť útočiť do prvej zákruty. Mám DRS-ko na šťastie. Ešte si ponechám DRS-ko aj na tú druhú rovinku. Len aktivačný bod je až priamo na tej rovinke. A presne som to dobre trafil. Aj nejaký Mercedes. Vôbec by som sa nečudoval, keby to bol Rosberg. No a náš kolega už si vytvára náskok na čele, zatiaľ čo ja tu brzdím celé pole. Poďme sa pozrieť, ako sú na tom pneumatiky, ale až o chvíľu. A náš kolega pokračuje ďalej na trati. No a už nám niektorí jazdci išli do boxov. O, už 51% hlava predná, tak ešte také 1-2 kola vydrží, si myslím. Tak dúfajme v to. Za mnou Hamilton a pravdepodobne Bottas. 5. až 7. kolo, odhadovaná zastávka. Hamilton bude chcieť útočiť z vonkajšej strany. A v zápäti Bottas znútra, ešte som tu sandviči Williamsu a Mercedesu. Ale pozíciu som si tak či tak udržal. A Pascal nám odchádza neskutočným spôsobom kupredu. Brzdíme celé pole, čo to len ide. A náš kolega je v boxoch. Takže... Hop. A tu som urobil chybu pri výjazde z poslednej zákruty, ktorá je dosť taká nepríjemná. Už dlhé roky. No a teraz ja musím ísť osobne najrýchlejšie kolo, čo to pôjde. Ešte na týchto starých červených supersoftoch.
ktoré som ešte použil aj v kvalifikácii a Perez je na opačnej stratégii. Takže ten pôjde trošku neskôr do boxov. 58% ľava predná, tá už by to v pohode mala zvládnuť. Na konci tohto kola pôjdeme do boxov a pôjdeme na žlté softy. Takže robil som, čo som mohol, síce až v štvrtom kole sa to podarilo dostať môjho kolegu na prvé miesto, ale podarilo sa a bez nejakých strát na životoch s prepáčením. V zmysle, že by niekto odstúpil, že by som bol sebec a by som vyradil schválne niekoho z pretekov, aby sa Pascal dostal na prvé miesto. Ale teraz akurát som zajazdil najrýchlejší druhý sektor, tak ja by som ešte dojazdil toto kolo a ja by som až v 8. kole išiel do boxov teraz, lebo ja som totiž po tom štarte zabudol aj zapnúť bohatú zmes paliva, takže preto som nemal až taký dobrý výkon a je tá posledná dvojitá zákruta, to musíte na presno trafiť, aby ste ju držali ideálne. No a práve kvôli tej poslednej dvojitej zákrute som veľa stratil. 43 tisíc mi nestačilo na vylepšenie môjho osobného kola, najlepšieho. Perez, Hulkenberg zostávajú obidve Force India na alternatívnej stratégii. No a náš kolega pravdepodobne sa vracia vo veľmi dobrej zóne, vo veľmi dobrej zóne. Akože prvom mieste. A interný súboj vo Force India, Hulkenberg na domácej pôde sa chce takisto ukázať a útočí na svojho kolegu Pereza. Zatiaľ čo my tu máme navrhovanú zmenu stratégie, tak hneď sa na to pozriem, keď vyjdeme z tejto technickej sekcie Mercedes Arény. Confirm change. Okay, copy that. Takže ideme v tomto kole do boxov, po žlté softy. 74%, takže pneumatiky vydržali. Defekt sme nemali podobne ako v Británii. Box this lap. No a je to tu. Prichádza naša zastávka v boxoch. No a furt zabudnem, kde tu v Nemecku je ten najazdový bod až tu ďaleko. OK. Našťastie tá boxová ulička není extra dlhá a náš kolega už tam dobehuje jedného jazdca, ktorý ešte takisto nebol v boxoch a je to Magnussen, ktorý je takisto na opačnej stratégii. No a my v tejto chvíli vychádzame z boxov a mali by sme to tesne stihnúť. Tak pred Verstappenom sme to tesne, ani pred Bottasom dokonca sme to tesne nestihli a ešte dokonca ani pred Vettelom, tak to si robíš srandu. Ale to by sme mali okamžite dostať sa kupredu. A nemáme DRS-ko, to snad nie, to mi 85 tisíc nám schádzalo, ale pred nami súboj, Bottas útočí na Verstappena a to nám teraz pomôže sa ich docvaknúť do tejto najpomalšej zákruty na okruhu. Neskoré brzdy tam pošleme na Verstappena a dostávame sa na 6. pozíciu. Pred nami Valtteri Bottas. To ešte skúšať nebudem, alebo možno z vonkajšej strany. Pokiaľ mi tam Bottas nechá miesto, skoro mi ho nenechal a takmer sme sa dotkli medzi sebou. Ale tu už sa dostávam pred neho, no a predo mnou Magnussen, ktorý ešte nebol v boxoch. Predbehnúť Magnussena by nemal byť problém, aj keď som si ešte mohol ponechať DRS, ale ponechám ho radšej Magnussenovi, aby on ešte trošku sa ubránil voči Bottasovi, aby ho trošku zdržal. A teraz som zajazdil absolútne najrýchlejší prvý sektor. Vďaka môjmu DRS-ku pre Palmera sa Palmer ešte udržal pred Bottasom. A zvyške, áno, a umelá inteligencia väčšinou v druhom sektore ťažko predbehuje, alebo skoro vôbec nevie predbiehať tu v Nemecku. No a pred nami už náš kolega, no a ešte pred ním sú dvaja, obidve
obidva jazdy Force India, ktorí stále neboli v boxoch. Vchádzame do 11. kola a zajazdili sme absolútne najrýchlejšie kolo pretekov. No a už dobieham znova svojho kolegu, ale útočiť na ňo nebudem. Útočiť na ňo nebudem rozhodne. Dnes mu chcem dopriať domáce víťazstvo. No a Force India neustále medzi sebou bojujú. To nám výrazne pomáha. Ešte možno ich aj stihnúť, predbehnúť, než obidve Force Indie pôjdu do boxu. A zdá sa, že Daniel Kwiat má nejaké problémy a spomaluje. A Bottas už medzi tým sa dostal pred Palmera a už začne nás naháňať. Nejaká Force India pôjde do boxov, je to tak. A jeden z jazdcov Force India už to vzdáva. A je to ktorý? Nico Hülkenberg. Takže domáci jazdec boxov. Teraz mám DRS-ko na Wehrlein-a, ale ne, kámo. Predbehovať ťa nechcem. Ty si jazdí svoju ligu. Pokiaľ nás Bottas doženie, tak ja ho nejako zbrzdím. Aspoň si môžeme ukázať, aký rozdiel v tej rýchlosti. S rovnakým monopostom máme. No poď. Multi 21. Z Malajzie 2013. Vettel a Mark Webber v Red Bulle. No a už ten Perez je tak... A tak zo Schumeren tie pneumatiky už 12 kôl je na nich. Ešte plus kvalifikácia k tomu, takže ako... Teda vlastne nie, lebo väčšinou, keďže máme tu skrátenú kvalifikáciu v tejto hre, tak tam všetci jazdia na tých červených supersoftoch, ale pokiaľ niekto skončí mimo top 10, tak väčšinou zvyknutí jazdci mimo top 10 skúšať alternatívnu stratégiu, ale Perez rýchlosť nemá ani na tú alternatívnu a v tejto chvíli už chádza do boxov a obidve naše manúry prepúšťa na prvé dva pozície s celkom slušným náskokom na Bottasa. No a ja znova mám DRS-ko na Wehrlein-a. Sme 5 kôl pred koncom. Bottasa dostáva na tretie miesto. Ešte, že nemáme Mercedes ich predu, tak to môžeme byť radi. A tu by som to aj bez DRS-ka dal na Wehrlein-a úplne v pohode. Ale ne, kámo, dopredu, poď dopredu. No a Kwiatove problémy boli vyriešené a môže znova pokračovať v plnom tempe. No a ja zase budem mať DRS-ko na Wehrlein-a. Náskok na Bottasa vyše 5 sekúnd. No, poď. A ešte žltú vlajku mi tu dajú, ako vážne. Prepúšťam svojho kolegu.
Bottas nás dosť nepríjemne rýchlo doťahuje. Tak zdá sa, že ešte ho budem musieť asi brániť v závere. V poslednom kole a poď Wehrlein, ja ťa nechcem predbehnúť, chcem ti dopriať tvoje domáce víťazstvo, ale Bottas nás doťahuje. A teraz som to tu trošku prebrzdil a Pascal sa mi trošku vzdialil. Palivo je v pohode, to riešiť nemusím. Pneumatiky takisto. Už v pohode zvládneme do cieľa. Pri tej chybičke sa mi teraz trošku páska vzdialil, tak to asi ani na DRS-ko nebude. Ale to mi zase až tak nevadí. A ďalšia chyba v nájazde do poslednej zákruty. Pri nájazde do posledného kola veľkej ceny Nemecka. A Bottas je ďaleko, ten už nás nedoženie, jedine, že by sme obidvaja sa zrazili, ale o to sa snažím, aby sa tak nestalo. Posledné DRS-ko v týchto pretekoch. Tá rýchlosť maximálna je únorná, 358 km za hodinu. Na okruhu, ktorý ani není rýchlosný. A už to vyzerá veľmi dobre, posledné pol kolo pred nami. Bottas je ďaleko, takže ideme si po ďalšie double, dámy a páni, ďalšie double pre Manor. A tentokrát v opačnom poradí konečne. Pascal si ide po druhé víťazstvo v kariére. A ja si po druhýkrát idem po druhé miesto. A domáci Pascal Wehrlein už pri aplauzu domácich fanúšikov mierí za svojím prvým premiérovým domácim víťazstvom na veľkej cene Nemecka. Pred nami už len posledná zákruta, cieľová rovinka a je to tam. Double Manoru, víťazstvo pre Wehrleina a druhé miesto pre mňa. Yes! Toto som presne chcel, to bol môj plán na tieto preteky a všetko vyšlo parádne. So, another fantastic victory for Manor today.
No a Manor môže znova oslavovať. Bonny bodový zisk, 43 bodov na konto. 25 pre Veľajna, 18 pre mňa. Navýšenie náskoku v pohári konštruktérov aj môjho náskoku bodovacej súťaži jazdcov a snáď sa náš kolega dostane na čo najvyššiu pozíciu a ďalší domáci rodina Sebastian Vettel na jeho obľúbenej peťke na piatej pozícii, takisto gratulácia, no a pódium nás doplňa osamotený na treťom mieste Valtteri Bottas. Gratulácia páni a na zdravie v zápäti. Gratulácia. No a o malú chvíľku sa pozrieme na výsledkovú listinu, ako to celkovo dopadlo. Kto sa ešte dostal do bodovanej desiatky a či nebodaj tam boli všetci štyria domáci hrdinovia. Tak poďme sa na to mrknúť. Máme tu výsledky veľkej ceny Nemecka. Víťazom sa stávam ja, ale nie ja. To už by bolo prehnané. Náš kolega Pascal víťaz, ja na druhom mieste, tretí Bottas, štvrtý Rosberg, piatý Vettel. A ešte jeden Nemec, a to Nico Hülkenberg, deviatý, takže všetci štyria Nemci na domácej pôde na bodoch, tak to je určite pekné. Šiestý Massa, siedmy Sainz, osmý Perez a prvú desiatku zatvára Kimi Raikkonen, tesne mimo bodov Button a tak ďalej. No a druhýkrát po sebe nám došli všetci jazdci do cieľa, čo sa málo kedy stane, takže paráda. No a čo sa týka prípadných incidentov, tak boli len 4. Button mal kolíziu s Hulkenbergom, v zápätí Hulkenberg s Buttonom, Gutierrez s Palmerom a Bottas s Raikkonenom, takže opäť dvaja Fíni sa v sebe stretli, tak to je nepríjemné. No a poďme sa pozrieť na priebežné hodnotenie šampionátu, kde prichádzame o prvých 7 bodov v sezóne na úkor víťazstva nášho kolegu na domácej pôde, ktorého to vyšvihlo na krásnu tretiu priečku v bodovacej súťaži jazdcov. No a už je len 3 body za svojim krajanom Nikom Rosbergom, takže zatiaľ to vyzerá veľmi, veľmi dobre a veríme, že to aj takto dobre zostane. Takže paráda. A dvaja Fíni vedľa seba, Bottas s Raikkonenom na 4. a 5. mieste, Hamilton sa prepadáva až na 6. pozíciu. No a v pohári konštruktérov vedieme so 406 bodmi, 192 bodový náskok na Mercedes, takže týmito pretekmi sme si výrazne pomohli. No a Force India so zhodným počtom bodov ako McLaren Honda sa dostáva na 6. pozíciu a tie isté tri týmy zatiaľ ešte nebodovali v tejto sezóne. Tak, máme to za sebou, veľká cena Nemecka úspešne za nami. Ešte síce môžeme získavať vývojové body až do konca sezóny, ale nám už budú úplne napred, keďže nás už žiadny upgrade v tejto kariére nečaká. Takže bodíky už budú úplne že o ničom. No a tu už by sme mali jednoznačne rozdretiť Rosberga. Malo by to byť naše víťazstvo v rivalite, je to tak. 30-9 vyhrávame úplne jednoznačne. Splnili sme všetky ciele od nášho tímu. A vlastne nie, lebo som neporazil Wehrlein, ale to vôbec nevadí, pretože to prekrývajú tie tri splnené úlohy a tým pádom moje hodnotenie zostáva stále maximálne. Takže fajn. No a čo sa týka kariérneho skóre, tak koľko bodíkov to bude? 4300 vyše, takmer 65 000 v sezóne a vyše 213 000 v kariére. Tak, máme to, dámy a páni, veľká cena Nemecka je za nami. No a my už len čakáme na doklepnutie tohto úplne posledného upgradeu tejto našej kariéry. Upgrade šasí na maximálny 5. level, tak snáď sa ho dočkáme už pri nasledujúcej veľkej cene Belgicka. Takže druhé miesto, prvýkrát inakšia pozícia než prvá v tejto sezóne, ale chcel som to dopriať svojmu kolegovi domáce víťazstvo, tak som mu urobil radosť. Trošku to tam bude mrzieť to druhé miesto možno, ale mne to vôbec nevadí, pretože ja asi s istotou kráčam za titulom bez akýchkoľvek okolností, takže uvidíme, že ako to nakoniec dopadne. Tak, poďme na to, dámy a páni, ešte sa poďme mierne nakúknúť do ďalšieho víkendu, pričom, dámy a páni, poprvýkrát už konečne musím prenastavovať náročnosť do tréningov, pretože tým, že už tréningy od nasledujúcej veľkej ceny jazdiť nebudem, tým pádom už zostane až do konca kariéry len náročnosť expert. Takže paráda, z toho mám veľkú radosť. Takže konečne nemusím tréningy riešiť, už len kvalifikácie mi stačí riešiť pred začiatkom natáčania nového videa, takže paráda.
a zostáva nám koľko? Tuším 10 pretekov do konca kariéry, čo není veľa. Teda pardon, už len 9 pretekov, takže paráda. No a teraz som dostal ten sponzorský bonus, ktorý už mi je napred. 300 vývových bodíkov za naše dobré výkony na trati. No a posledný krát sa nám prihovára Chris za dokončenie upgradeu. The new parts have been fitted to the car. The simulation numbers are good, so look forward to your feedback. Jasne. Check out the details. Tak naposledy, čo nám Chris oznámil dokončenie upgradeu, a je to posledný 5. level upgradeu šasy, ktorý nám zníži hmotnosť nášho monopostu o 6 kg. Paráda. Tak tým pádom máme kompletný vývoj dokončený. Budeme čakať znova na nového rivala a nie sme jediní, ktorí sme si doniesli upgrade do Belgicka. McLaren si doniesol upgrade motora, potom Renault 2 upgrady, a to odpor vzduchu a prítlak, potom Force India 3 upgrady si doniesla, a to takisto odpor vzduchu, šasy a motor, tak a potom ešte aj Red Bulli 2 upgrady, a to prítlak a motor. A na tento víkend máme mediumky, softy a supersofty a mixed conditions, takže všelijaké počasie, každej session môže byť inak. No a túto máme, dámy a páni, naša konečná podoba nášho vývojového stromu. Takže všetkých 5 oddelení, ako motor, aj efektivita paliva, tiež šasy, prítlak a dokonca aj odpor vzduchu. Všetko máme kompletne hotové. 5 oddelení po 5 upgradeov, dohromady 25 upgradeov na monoposte, nainštalovaných a úspešne dokončených, takže paráda. No a toto už je v podstate taká tá konečná podoba grafu, už tento graf sa v podstate ďalej hýbať nebude, už zostane takto až do konca sezóny, takže paráda. Takže končíme tak zhruba v 4/5 tej čiarky. Ešte je tam potenciálna šanca, že by nás či už Williams alebo Mercedes ešte mohli dohnať, možno Toro Rosso, že by nás ešte teoreticky mohli predbehnúť, ale keď tak až niekedy ku koncu sezóny, tak, ale to už bude dosť pozde pre nich. Takže tak. No, tak dámy a páni, máme to za sebou, takže už chvála Bohu nemusím robiť tréningy na veľkú cenu Belgicka, už mi stačí len kvalifikáciu si predpripraviť a to je všetko. A rovno sa vrhnúť na natáčanie ďalšieho dielu, takže úplná paráda. No a to je, dámy a páni, už naozaj všetko. Ja sa s vami lúčim, verím, že sa vám dnešné video z F1 2016 našej kariéry za Manor Racing páčilo. Pokiaľ áno, nezabudnite pod video hodiť like, budem za to nesmierne rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, kľudne napíšte dole do komentárov. Veľmi rád si to prečítam a pokiaľ budem mať čas, aj veľmi rád vám na to odpoviem. No a pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite pod hociakom video kliknúť na to veľmi zácne tlačítko odoberať a vedľa neho nezabudnite kliknúť na ten šedý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové vydaté video na kanáli, plus nejaké fotky a plus nezabudnite skočiť na môj Facebook, kde nájdete všetky moje videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá či už z mojich dovoleniek alebo z mojich oslav. Tak dámy a páni, to je pre dnešok všetko, ja sa s vami lúčim, verím, že sa vám video páčilo, no a budem sa na vás tešiť opäť na budúce pri ďalšom dieli z tejto série. Do tej doby sa majte krásne, užívajte si dnešný deň, no a do ďalších videí z tejto série zatiaľ do skorého videnia, priatelia. Zatiaľ sa majte.